Objav spolu so mnou fascinujúci svet ekológie a zisti, ako môžeš aj ty pomôcť našej planéte. Ja som ekovedko a o ekológii viem všetko a prezradím to aj tebe. Dnes lokálne produkty. Lokálne produkty sú veci, ktoré pochádzajú z nášho okolia, teda z miest a dedín, ktoré sú blízko nás. Predstav si, že niekto v tvojom meste vypestuje mrkvu alebo upečie chlieb. Keď si ich kúpiš, pomáhaš tomuto človeku a navyše nemusíš čakať, kým sa k tebe zďaleka dopravia. Takéto lokálne produkty sú čerstvejšie a lepšie pre nás aj pre planétu. Keď si kúpite slovenské potraviny, podporujete domácich farmárov a výrobcov. Na Slovensku má veľa ľudí rado lokálne produkty. Až 83% Slovákov dáva prednosť výrobkom zo Slovenska, pretože sú chutnejšie a kvalitnejšie. Keď kupujeme lokálne produkty, znižujeme znečistenie ovzdušia. Potraviny, ktoré musia cestovať, produkujú viac emisí, pretože musia byť prepravované kamiónmi alebo dokonca lietadlami. Napríklad paradajky, ktoré sa pestujú na Slovensku, sú často zbierané, keď už sú zrelé a chutné. Zatiaľ čo paradajky, ktoré prídu zo zahraničia, musia byť zbierané skôr, aby vydržali cestu. Kupovanie lokálnych potravín tiež znamená, že podporujeme tradičné recepty a spôsoby výroby, ktoré sa na Slovensku odovzdávajú z generácie na generáciu. Napríklad brinza sa vyrába podľa receptov, ktoré poznali už naši starí rodičia. Keď kupujeme lokálne produkty, znižujeme množstvo odpadu. Takéto potraviny nepotrebujú veľa plastových obalov. Namiesto toho, aby sme kupovali veci zabalené v plaste, môžeme ich nakupovať na trhoch. S lokálnymi produktami majú tvoji rodičia aj väčší výber. Supermarkety predávajú len tie druhy ovocia a zeleniny, ktoré, ako sa hovorí, idú najlepšie. Ale lokálni farmári nám ponúkajú aj tie, ktoré sú menej známe, ale za to veľmi chutné. A na trhoch sa môžeš priamo stretnúť s pestovateľmi a výrobcami, ktorí ti povedia aj to, ako svoje produkty vyrábajú alebo pestujú. Keď kupujeme miestne produkty, podporujeme nielen našu komunitu, ale aj našu planétu. Na budúce, keď pôjdeš s rodičmi na trh alebo do obchodu, povedz im, aby sa pozreli, odkiaľ kupované potraviny sú. A vyber si tie, ktoré sú pestované u nás.